Ja dneska si zahráme hru Strongman, už zas. A keď sa pýtate, prečo som taký malý a mám toľko sily, je to preto, lebo som sa resetol a bol som takéto malinký. A rýchly som jak nič. Pozerajte, aký som rýchly. A to je preto, lebo mám tu spýtku, ale keď chcete, ja sa môžem pre vás zväčšiť. Tak. A som zase veľký. Farmil som od minulého videa, strašne dlho mi to trvalo. 87 trilión som nafarmil. Je to strašne ťažké. So žiadnym bonusom. Sú len tieto halloweenské, ale to je len na workout. Na cvičenie. A mám tam 87 trilión. A ideme to zworkoutovať. Dáme si auto, dáme Tropical, Arrow a ideme sem. No. V minulom videu sme mali 160 dačo rebirtov. Jak môžeme takto rýchlejšie workoutovať, tak mi tie rebirty tu samozrejme, že rýchlejšie. Preto mám 322 rebirtov. Jak to je pomaly. Tak ideme do Swear Ariel. Ideme sem. Toto zworkoutujeme, 23 triliónov. Keď ste sa pýtali, prečo tak málo dosahom, je to preto, lebo aby sa mi nezasekovalo na videu. Ale môžem to pre vás dať takto, ale... Takže to dáme takto. Aspoň. Teraz máme 3,85 milióna a reálne som to nafarmil takto, lebo som našiel bug, ktorý funguje v tejto hre. Musím sa vám jedna tá bednička roztočiť presne takto a vás to už len nadvíne a potom už len sa posúvate do predaje. A môže sa vám stať, že vás resetne. Takže musíme toto... No presne, resetlo ma. A teraz zase to musím teleportovať a zase to urobiť. Chcel som nafarmiť nejakých aspoň 100 triliónov na ďalšie, alebo aj viac, na ďalšie workoutovanie a na budúce zahráme Skywarsy, aby ste vedeli. A môžeme niekedy natočiť aj PUBG. Takže, ale viete čo, dáme PUBG. Zajtra alebo dneska dáme ešte PUBG. Najprv toto video musím zostrihať, takže 89 triliónov, nice. OK. Máme teraz 89 trilión. Je to môj kamarát. Bohužiaľ, ktorý nemôže volať, takže je to len tak. Je to len tak na okrasu. A nie. On má 115 miliónov. No je strašne, on je v tomto strašne, on to má toľko hodín na tomto nahratých, ja mám 92 hodín na tomto nahratých. No. A napíšte dolu do komentárov, ako užívate prázdniny, lebo ja zatiaľ úplne v pohode. Ideme akurát na výlet za chvíľku, takže nice. OK. Mám 144 triliónov a ja sa vám za chvíľku ozvem. Takže som späť a reálne takýto som vysoký. A keby ste sa ma pýtali, prečo toľko vecí môžem brať, napríklad týchto 35 mrkví, je to preto, koľko máte rebirtov, za každých 10 rebirtov sa vám pridá jedno. Môžeme si to ukázať hneď, len potrebujem ešte 8, či 4 rebirty. Mám 4 a potrebujem ešte 4. Ale to za chvíľku urobíme, lebo ja idem sem. Začnem na začiatku videa. Mám 145 triliónov, čiže by to malo ísť o mnoho ľahšie. Tak som zvedavý. Ideme do disco. Mám 3,75 milióna. Mám aj video, ja vám potom vám môžem ukázať, jak som mi to 10 milión. Ja vám to tu takde dám. A
No, a ideme to doworkoutiť. Aspoň nejakých 6-7 rebirthov by som mohol mať, lebo strašne dlho to trvá. Len 5? 6, dobre, 6, je tam 6, dobre. Je tam 6, takže pohode. 6 rebirthov, dobre, dám si rebirth a potom už len 2 mi budú zbývať. Takže toto bude pre vás, dávam si rebirth. A dáme si takých krásnych 3 milióny. Takže toto video neskončí, pokiaľ nechytíme ďalšie 3 milióny. Moje peti sú takýto. Toto som získal toto za tie questy. Peta. Tak toto. Máme ten auto workout, takže ešte to išlo rýchlejšie. OK, 12 000. OK. Potom mi už len 2 rebirty budú chýbať. Tak asi nedáme 3 milióny, no lebo chcel by som dať tie 2. No ešte uvidím. Takže toto ešte zworkoutíme. Toto nie je môj kamarát, že vôbec nepoznám ho. A môj kamarát celý bol, ale to môj druhý friend. OK. OK, potrebujeme ešte 33, to je im problém, to zoberiem bez tajeto. 33. Hej. Yes, fajne. Do toho môžeme si otvoriť, takže taký gamblíčok. Gamble. A dostaneme 50, čo sme na nič. OK, doworkoutíme týchto 700 milión. Ja vám tu dám nejaký strich. Alebo nechcete? Dám vám, tebe dám. OK, už to mám. Máme nejakých 41 000. Akože dlho to trvalo zworkoutiť, ale za chvíľku budeme mať niekoľko biliónov, takže... No, už hovorím o tom. Práve máme nejakých, koľko? 2 bilióny sa dá povedať a je akože fakt je to fest ťažké, fest. Teraz si zoberieme toto, budeme mať zase, ale toto už nebudem strieľať, ja vám ukážem, že aký dlhý je tu pain zworkoutiť toto všetko. Že zoberieme mrkvičky, fajne. Mali sme koľko? 35 predtým. OK, máme ich stále, lebo však neprišli sme cez 2. Potom zoberieme toto, eggplant. A zoberieme ešte balíky sena. OK, máme toho veľa, takže všetko, jo, vidíte. A ideme to zworkoutiť vedľa tu. Pozerajte, aké to je dlhé. A za chvíľku to bude easy, máme 50 000, čižíme do tropical. Hej. Ideme sem a toto zworkoutíme. Toto bude rýchlejšie. No predtým som nemal takú možnosť, videli ste, ja som bol na začiatočníckej činke. Čo sú aj tuto, hen tam príklad. A... No, doworkoutíme týchto 200 bilión. To by sme niekoľko mohli mať, strašne veľa by sme toho mohli mať. Snaď. OK, ale trošku mi to vadí, že nevyfilate mi tých činiek, lebo nech sa vám bolo zaskané video. Takže, doworkoutíme toto. Netrvá to až tak dlho, jak som si myslel. Ale ja dám tak timelines. Keď budem napríklad 150 trilión a budem mať 300 000, čo ja viem, dakedy, keď nejaké video o tom bude. No ale máme za koľko toto zworkoutované, budeme mať 360-70 000 a možno že viac, 400 možno, ty kokos. 400 000 mi bude bohate stačiť na nejaké trilióny, počkať, tak máme 402 000. Ideme do sem a tuto zoberieme tieto tu. Blbosti. OK, ja chcem len tieto červené. Nie. Tieto tu. Mám ich 35, asi to vám neukážem, alebo tam taká kopa. OK, sme späť na takých číslach 360. Ale akože už to nie je také ťažké nafarmiť to, lebo však túto pozrite, koľko dostávam za to všetko. Dosť, máme už trilión. A teraz zoberieme ďalších týchto 35. Prejeme sa. A teraz
toto si prehodíme na chvíľku, keď nejdeme workoutiť. A teraz pozerajte, koľko to som za týchto modrých. Zaberiem si tých 35, hej. 35, snad to utiahnem ty kokot, lebo 35 je fakt hodne. Ale zoberieme to. Čiže 6 trilión. Ok, 2 Liberty, to už by mohlo stačiť na 2 Liberty. Takže ja ešte toto prejdem. A dáme strich, ja si pôjdem claimnúť tie veci a ukáž, koľko má tento tu. Nechcem. Má 11 Libertov, takže to nič. Ok, ja som za chvíľku ozvem. Takže ľudia, sme späť. Mám už konečne to... Čau! 160. To je môj však friend, ale... Počkaj, nie! To nie je môj friend, 160. Není, no. Oni sú len títo dvaja. OK. Teraz toto. OK, mám vidieť už kopu toho, takže ideme do disco. Mám ešte 400 000, čiže týchto 10 trilión nebude až taký problém. Tropical. Ideme sem, našťastie tu nedá ani. A toto doworkoutíme. Takže ja už som toto skorej skončil, lebo chcem ešte natočiť to video o PUBG. Takže dneska sa ešte tešte na video o PUBG, čiže to bude banger dneska. Dneska to bude hodne. Víte, jak to ide, keď má krát 25. Tento typek to nevie utiahnuť. To 60 Libertov je to prečo? Aha, mám 1 065 000, tak to je jasné. Ja som im to tu odtiaľ. OK. Zoberiem si pár týchto súdov. Hej. Lebo ja už chcem hento dokončiť. Ale robíme to lepšie. Ideme do Tropical. A zoberieme si pár týchto. Hej, párkrát to prejdeme. Potrebujem tie 2 Liberty, ja vám to chcem ukázať. Ešte potom si musím niečo zworkoutiť. Aby ste videli na tých mrkvičkách, čo sme mali 35, že ich budeme mať 36, aby ste mi verili. Máme 328 Libertov. 350, ty kokos, akože. Už aj toto to ide jak nič. Ok, týchto 8 triliónov rýchlo zworkoutíme. Potrebujeme tie 2 Liberty napravo mať. Mám 1. Potrebujem, hneď ak tam bude číslo 2, tak... No ne, dobre, ja už to som fakt rýchlo, kamoško. Aj toto je krát 25, tam máte to tu workout krát 25, takže to už fakt mohlo byť pít, lebo ja už tu nechcem byť tak dlho. Dlho to trvá strašne. Kamu 2 Liberty tam nebudú za toľko triliónov, nie? No a máme 2. Tak ja si ich nedávam. Máme 310, ja si to ešte len otvorím tento spin. Pre vás máme tu tento spin. OK. Túto legendárku môžeme predať niekomu, kto by chcel. OK, tak toto rýchlo prejdeme. Hej, potrebujem koľko? 1000 dačo. OK, 1000 dačo. Ja vám ukážem potom moje teraz štatistiky, takže len toto rýchlo zväčšíme. OK, sme veľký. Mám 4,9 QE a najlepší má to je skoro 306 triliónov. Potom tento tu má 145 milión, mám 145 milión a najlepší má 1 QI. OK. Počkaj, niekto mi poslal trade. Prejdem tieto 2 nabídky. Za čo by to dal? Za čo? A tak to nič vôbec. Mám na tom dohratý 93 hodín a u tohoto typka sa to ani nedá spočítať, lebo však... to sa nedá. Mám 330 Libertov, prosím, a jeden typek má 1 000 000. Na toto má 0, PS dám 90 000.
OK. Počkaj, ja som s týmto typkom. Gaming. Gamingo. Keď mi dáš hentú legendárnu vec, tak ja mám pre teba lepšie prekvapenie. To sa kamoško, pozri, koľko by som mohol dostávať. Vidíš? OK. Ešte sa trošku zväčším, aby sme uťahli vôbec tie mrkvičky. Aspoň takto na 5, skoro na 4000, ideme do farm. Hej. A mali sme 35 mrkvičiek, teraz zoberieme ich 36, keď mi neveríte, ja vám to takto krásne naťukám. Asi to neutiahnem, vidíte 36 mrkvičiek a krásne to takto utiahneme. Fajnovo. Tak ešte si ich takto pár zoberiem. Mrkvičiek. No takto trošku. Hej. Ešte zvorkautíme kúsok z tohoto, lebo mám jednu takú zlú vec a to vám neukážem, len sa trošku musíme zväčšiť. OK, ešte trošku. Ideme ešte do Tropical, ešte taký 100 000 by som potreboval. A možno, že je viac. OK, tak to 120 000. Takže ľudia, ja už prídem na koniec tohoto videa. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, za nejaké lajky, odbery, koment, ako ste sa dnes mali. A keď chcete, môžeme na môj druhý účet byť takéto malinký a vyskúšať si to. Jaké to je, vidíte, ja takto dostanem 160 miliónov, nejakých 400 000, takže 160 miliónov, akože takto banger boom, tak by som sa ťahala. Dostával peniaze, koľko sa mi zachce. Takže ľudia, ja vás vítam. Takže koniec tohoto videa a čau!